Takže čaute ľudia, vítajte u mojho prvého videa. Dneska budem točiť video z Robloxu a bude to z mini hry názvom Prison Life. A v tejto hre mimochodom ja som Nido LP a mimochodom v tejto hre ide o to, že ste proste si vyberete na začiatku, či chcete byť prisoner alebo či chcete byť guard. A tento tur už rozbíjal, ja tam nepôjdem, lebo to ideme tak rýchlo. Takže proste ide o to, že proste môj vyberete, či ste byť prisoner, alebo ten policajt, alebo akože ten váš strážca, alebo jak sa tomu hovorí, tí vo väzení proste, čo sú tí, čo vás strážia. Strážcovia, alebo niečo také. Strážcovia majú za úlohu to, že proste dávať pozor na väzňov a keď si nejaký väzeň zoberie zbraň, tak ho môžu zatknúť a keď ho zatknú, tak sa dostane späť do väzňa, čo je troška nelogické, lebo keby ho zatkli, tak ide na súd a tam že toto Amerika, tak mu dali trest smrti asi, neviem, vyzerá to tak out of order, tak chipsy keby som si dal. Source this time out of order. Majú tu 2 jedné automaty v celej tej hovadine a aj tak im nefungujú dobre. Nevadí. Sakra. Oni ma už zabili. Nie. Nechcem zomrieť. Nechcem zomrieť. Nechaj ma prosím. Počkaj, ja ho zabijem. Čo sa tu je? A takže keď vás ide to proste o to, že ide tu o to proste, že proste a väzni majú za úlohu proste utiecť z väzenia. Keď sa dostanete do väzenia, tak tam zoberiete si nejaké auto a tam jedete niekde do takých kasární alebo ako som tu, kasárne sa tam dá povedať. A tam si proste zoberiete zbrane, prídete sem, zabijete všetkých tých policajtov alebo pokúsite zabiť policajtov a vyslobodíte ostatných väzňov. Wow, to je o tom celá hra. A policajti majú na výber od začiatku majú taser, puta a pištolku a neviem, či vlastne hitujem. Aha, týmto. Dobre, tak poď sem. Pustite ma von. Či dovnútra, ešte neviem, kam mám ísť. Takže mám kladivko. Čo mám kladivku, takže keď nás mohlo tak potom zamknúť, takže my si môžeme spraviť vlh. A môžeme si spraviť tak, my tu sadíme s ostatnými väzňami. Máme tu nejaké cereálie. Vyzerá to tak, také hnusné, pokazené. Neviem, či by väzňu dal veľa akurát takéto dobré veci, ale moc akože lákavo. A tu sú nejaké koláčiky na tom, nejaké lazania alebo niečo také. Neviem, či by zrovna väzňu dávali takéto dobré jedlá, ale však to nevadí. Takže počkajte, možno troška ste z vám zasúšal mikrofón. Can I to back on the streets? Ja to chcem vytiahnuť to kladivku, ale
Ja by som chcel ukázať, že mám kladivko, ale on ma určite zastrelil. Yard time, joj, yard time, ale kladivko tam už nemajú. Teraz máte za úlohu, keď si tento niečo, čo priznám, tak máte proste za úlohu teraz rozbiť hajzel. Áno, logicky hajzel, neviem prečo akurát hajzel. Ale to je jediný spôsob, ako sa môžu dostať väzni von bez toho, aby ho policajti otvorili tie dvere. Tak nevadí. OK, a teraz rýchlo sa skrčíme a ideme sem. Keď prídeme sem, tak sa postavíme, utekáme, ale vyberme si smer, čiže tento smer, a rýchlo utekáme z väzenia, takže ja som teraz úplne happy. I am happy. Teda tu niekomu rozšľahám hlavu. To kladivo, neviem, či by ste, keby s takýmto kladivom niekomu na policajtovi ušla. Neviem, ak by ste proste schovali kladivo, ktoré je veľké jak vy. A tú hlavu... Ježiš, že som sa zatočil. A tú hlavu má tú hlaveň má takú veľkú hlavu, neviem, kde ste... Ale proste do vrecka sa skováte. A ešte nožík takýto velikánsky, neviem, kde by ste to skovali. A ste úplne napadne, ale... Takže teraz ma zatkne. Tak dobre. Takže teraz ma zatkol, takže asi sa von nedostaneme. Dobre, tak ja sa ešte potom chvíľku pohovím s týmto prisonerom a potom sa presunieme ku guarderom. Dobre. Takže troška resume charakter. Troška nám to nevydalo za väzňa. Tak môžeme ísť za toho prisoner. Prečo ma to dalo za tohto? Resume game. Ja chcem byť policajt. Nevadí. Takže nás to dalo. Tak asi nebudem to môcť vymeniť. Ale takže teraz jediné, čo nám ostáva, je čakať na niekoho. Kto bude kto? Neviem, tu záchodík. No teraz ste asi moc nepočuli to, čo som hovoril. Ale by som sa možno pokúsil, keby zabili nejakého fízla. Počkaj, zabijem nejakého fízla tuto. Nie, ja ho začnem hitovať, Dobre, takže zobral si prvý ten život, alebo ako sa tomu hovorí, život, alebo ja neviem. Tak teším znova. Aha, poď sem. Tak ja ničím hento, poď sem. Chcem zabiť, poď sem. OK. Takže ho tu zabíjame. Počkaj, nie, Je dobré, takže máme z neho pištolku, keď ideme do ryti. Mňa to nenapadne, že? Počkajte sa, ja teraz zoberiem pištolku, zabijem nejakého policajta. No dobre, takže teraz som bol možno zase chvíľku ticho, tak teraz by sme sa mali držať za týmto, ktorý nás vyslobodí. Toto dobre. Teraz zoberte si tú zbraň, veď tu máte oného. Tohto dobre. Čo do mňa strieľaš? On do mňa strieľal tým makačkom s prostým. Zoberte si tie zbranie, nie? What the fuck? Prečo ma zabíja, keď vlastne máme spolu niečo ako utečím? Utečím zase nie.
ten, čo nás má chrániť, nie? Prečo ma zabíja? Ešte on má byť s nami. OK, takže ja som zase chvíľu nerozprával, neviem presne koľko, ale však nevadí. Tak ja by som sa mohol pozrieť vlastne koľko je natáčam. A teraz ich najtujem, teraz ich zabijem. Ha. Sakra. Tak ha nebude. Tak ale zabijem bez toho, aby on mali nejaký búrnik ma zabiť, takže free time, rýchlo. Aha, takže on to je teraz kľúčer, že proste to nepomôže, pretože sme ho zabili. Nie, nechaj ma. Ja som nevinný. A im nevinný. Ja si chcem ísť zobrať obed. Aha, oni to tam teraz nepodávajú. Tak ja si musím... fan follow me. Okay? Ja followujem teba. OK, takže ona teraz pomáha, takže Fizel. Nemám ani to kladivo, takže by som sa vám nedostal. Help me. Ejholku. Rýchlo, chraň ma. Chrasamuj ma. Prečo zabíja mňa? Chrachamuj ma. Follow me. Chrachamuj. OK. Takže my sme už vonku, takže teraz je najdôležitejšia vec, čo musíme spraviť, že sa dostať von a musíme si zohnať auto. A jak si zoženieme auto, tak musíme si proste ísť do zbrane niekde do takých hangárov, kde tuším tam na kopci. Nie, kde to je teda? Je to tam na kopci. Henta tie hangáry, ale tak ja sa tam môžem dojsť pešky. Tu už nevidím. OK, takže to nevadí. Takže dojdeme si tam pešky. Ja by som zdal for criminals. Pozrite sa koľko kriminálov. Pozrite sa koľko je guardov. Takže tu musíme vystrieľať. Všetkých guardov proste musíme vystrieľať. Musíme ich vystrieľať ako mamimom. Sakra. Počkaj, takže ja sa tam musím dať sem. Nechajte ma ja si kečnem auto. Brokadu, Remington. Prečo ma tieto dva tu čo boli nepočkali? Prečo ma nepočkali? A to je ten cigán, čo ma zabíjal. To je šigánko, kedy ma zabíjali. Takže my niekam teraz ideme. Vyzerá to tak. Ak tam nastúpil štvrtý, je taký gang, dúfam, že aspoň jeden z nás má kartu. Tak je zdáme Remington. Punk! Kamu sme topoví. Počkaj. Keď strieľam, tak ostro.
OK, počkej. Ten cigáň mi nastavil budík. OK, takže teraz bude asi v pozadí chvíľku budík. Takže ak sa dostanem dovnútra... Počkajte, ja tam budem musieť ísť vypnúť. Dobre. Takže som tu späť. Potom, čo som vypal budík, lebo... Že som... Hej, pustite mňa. Hej, pusti ma. Pusti ma. Ju pustíš mňa, nepustíš to, čo sa cigáňa. Pusti ma. Ja som dole zbraň. Hej, pusti ma. Dík. Haha. Počkajte, on má kartu? On má kartu? OK, nemá kartu. A nemá kartu, OK, nevadí. Takže... OK, takže počkaj, ja teraz potrebujem, niekto otvoril. Tak. OK, OK, takže sme asi svoj účel nesplnili, lebo náš účel bol chotota. No, otvorte nám. My sme nevinní. A fizzle. OK, on ma chce tejznúť. Dobre. Otvorte nám, fizzlovia. OK, takže asi som zase chvíľku nemôžu hovoriť, ja som retard. Wait, hey, catch me. Oh, I wanna feeling today. Catch me. I wanna feeling today. I'm on a feeling today. Catch me. I'm on a feeling today. Catch me. OK, takže som tu. Why you kill me? Why you kill you? I help. OK, ona chce helpnúť, ale my sme už tu cigáň. OK, takže zabijame bez ňou? Ako chceš? OK, takže sme tu a my musíme vyslobodiť tí cigáni, ich nemáme zabíjať. I want a feeling today. OK, takže potom čo ich tu zabíjame pár. Jak mi napadne. Poď, musíme sa dostať tam. Hello, friends. Hello, my name is Jeff. My name is Jeff.
vidíte? Herko. Tak, krása, prvý dole. Vidíte? Okay, my name is Jeff. My name is Jeff. Že sa nespomínam vo väzení. Dobre, aj tak by to už bol koniec. Ale tak by to už bol koniec, takže ja sa s vami ľúčim. Dúfam, že sa vám dneska video páčilo. Ak áno, zanechajte like, ak nie, tak neviem čo. A čaute.